bolo to na jednej práci alebo aktivite, ktorú sme robili akože v rámci takého dokumentárneho filmu a kde ja som, musím to tak povedať, že robil nejaké akrobatické a tieto veci, no a Tinka nás fotila. Takže tam sme sa stretli, písal sa rok 2008, dobre si pamätám. Áno, strašne bol drzý, normálne si vypýtal telefónne číslo, aj keď napriek tomu, že tam došiel nejaký môj kamarát vtedy, ktorý mi niesol tašky, tak Vlado bol veľmi odvážny a vypýtal si napriek tomu telefónne číslo. Každý z nás je športovec od detstva. Sice Vlado začal až trochu neskôr, ale ja som teda telom a dušou športovec a videl som súvislosti medzi tým, že ako sa stravujeme, všetko to spolu súvisí s chorobami, so starobou, s vecami, ktoré by sme možno nechceli vidieť na tomto svete. No a potom, keď sme sa stretli spolu, tak nebolo už čo váhať. Postavili sme si svoju biznis filozofiu a išli sme spoločnou cestou a sme strašne radi, že sme tu a teraz dneska. Tie produkty vznikajú tak, že my sa nikoho nepýtame, že či to môžeme alebo nemôžeme. Je to vecou toho, že cítime, že je nejaká potreba, dávajú nám aj tí naši čitatelia spätnú väzbu, pretože mnoho vecí proste tvoríme v tom bezplatnom vzdelávacom obsahu, akože pokúšame sa verejne ľudí vzdelávať a v podstate tam dostávame nejaký feedback a od toho sa odvíjajú potom ďalšie potreby, že čo by sme mohli naplniť, komu by sme mohli pomôcť a čím a pokúšame sa vlastne doručovať čo najviac hodnoty primeranej cene. No. Už len to, že keď vôjdete dneska do obchodu, tak to, čo je košer kvázi v rámci zdravej výživy, ktorú my teda vyznávame, tak veľmi málo produktov si môžete zakúpiť v priamej konzumácii. Čiže toto sme sa snažili nejako vyriešiť, čo by nám vyhovovalo, kebyže prídeme do obchodu alebo do obchodu s výživovými doplnkami, čo by sme si my teda potrebovali kúpiť. Keďže takéto nič na trhu u nás nie je, tak sme si postavili vlastné produkty a ktoré ďalej posúvame aj ostatným, čo si myslím, že je veľmi sympatický spôsob. Máme samozrejme tie suplementové alebo doplnkové veci a potom máme ale aj rôzne naše vlastné programy, DVDčka, knihy a tak ďalej, väčšinou elektronické knihy, ale proste celý ten proces tvorby je, že my to robíme prvorane pre seba. To znamená, že viem, že si za tým stojím, viem, že to robím proste pre seba a viem, že to môže dať treba za našej dcerke malej a viem, že s tým že to bude v poriadku a že je to proste košer podľa nejakých našich štandardov, ktoré sú, žiaľ, musím to tak povedať, posunuté veľmi vysoko. Každý je trošku individuálne akože zvláštny a my sa na každého pozeráme ako na, povedzme, unikátny podpis, či už teda biologický, fyzický alebo akokoľvek iný a podľa toho sa s ním pokúšame pracovať, pretože každý má nejakú inú dieru v poznatkoch alebo nejakú inú, či už alebo metabolickú alebo inú komplikáciu zdravotnú, fyzickú, kondičnú a inú, takže tá práca s tými ľuďmi je viac menej veľmi rôznorodá, aj keď je tam taký spoločný element, ktorý každého trápi a to je vo väčšine prípadov nadváha. A musím povedať, že teda nad 80% klientiek u nás tvoria ženy, čiže je to proste tak na svete, že hlavne ženy majú problém so stabilizáciou hmotnosti celoživotne, aby boli spokojné so svojou postavou a aby boli zdravé. Samozrejme je to spôsobené aj tým, že muži majú celoživotne relatívne vyrovnanú hladinu hormónov, čiže ten testosterón nemá až takú tendenciu smerovať nahor alebo nadol. Presne opačne, ako je to u žien s estrogénmi a so ženskými hormónmi, ktoré majú tendenciu naozaj variovať aj kvôli tomu, že ženy ako matky majú naozaj počas toho života veľmi striedavé obdobia, čo sa týka hormonálnej tvorby. Ja stále apelujem na to, že pohyb je elementárna, úplne prirodzená aktivita človeka. Nie každý musí považovať cvičenie za nejakú tortúru, kde sa treba prezliekať, prísť do nepríjemných priestorov, byť v stiesnenom nejakom priestranstve s ľuďmi, ktorých možno nemusím vidieť. Toto celé vôbec tak nemusí vyzerať. Každý si proste musí vybrať nejakú svoju aktivitu, ktorá mu bude príjemná. V podstate tu je jedna z kľúčových základných akože živín alebo makroživín proste vo výžive človeka s tým, že nie je tuk ako tuk a o tom by sa dalo rozprávať akože počas celej jednej prednášky, ale ak teda jednoducho si mám odpovedať, tak vylúčiť tuk z výživy je jedna z najfatálnejších chýb vôbec, akú môže niekto spraviť. Hlavne u žien, pretože priamo súvisí s hormonálnou tvorbou a práve preto si ženy spôsobujú celoživotné komplikácie, z ktorých sa veľmi ťažko vycúva späť, pretože nevedia operovať vo svojej výžive so sacharidmi a so správnymi tukmi. Takže to je pre ženy je to absolútna rada číslo 1. Treba si naštudovať konzumáciu správnych tukov a vôbec sa ich nebať, aj keď majú príliš vysokú energetickú hodnotu, ale bez nich sa naše telo proste nezaobíde. Aj voda je strašne akože esenciálna a dôležitá, ale keď do teba natlačím 10 litrov, tak to tým zabijem, hej? To znamená, že
každá potravina má nejakú dávku, aj keď samozrejme sú typy potravín na väčšinou nejakej technologické a nejaké iné chemické báze, typické fast foody alebo takéto potraviny, ktoré sú už skôr tak dizajnované, aby sme boli na nich veľmi a isté časti mozgu sú potom na tie potraviny veľmi citlivé a jednoducho stávame sa závislí aj na takých potravinách, ktoré už keby som zjedol ten papier z tej potraviny, tak to je výživnejšie ako to, čo som vložil do úst a hovorí sa tomu nejaký hamburger alebo niečo také. Samozrejme, tam si treba vyberať patričnú kvalitu. Možno je to trošku vyššia finančná investícia, ale investícia do zdravia nikdy nie je na škodu. My máme veľmi radi konštruktívnu kritiku, nie sme tie typy expertov, ktorí by presadzovali radšej svoje ego na úkor toho, že ide nám o všeobecné dobro, lebo my tiež chceme kráčať po ceste pravdy a radšej akože si vypočujeme aj tú druhú stranu názoru, aj keď je pravda, že veľa ľudí, ich kvalita úsudku alebo osobná skúsenosť je v tom smere, ktorý nás kritizuje, veľmi malá, to znamená, že keď chcem niečo hodnotiť, musím to najprv zažiť a vyskúšať na sebe a potom môžem k tomu nejakým spôsobom pristúpiť a vyjadrovať sa, čiže je dôležité mať tú kvalitu úsudku niekde inde a vždycky sa nájdú experti, ktorí v tej svojej oblasti majú ďaleko lepší úsudok ako my a my si veľmi radi necháme akože od nich poradiť. Takže my ten proti názor berieme, že pokiaľ je konštruktívny a vidíme, že ten človek naozaj sa tomu rozumie a ide do tej debaty konštruktívne a má proste vecné pripomienky, tak je to skvelý pre nás zdroj proste poučenia alebo proste prijatia nejakého nového postoja a vôbec, pretože tie informácie sa tak exponenciálne akože zväčšujú a ich objem, že jednoducho nie, všetci sme múdri alebo najmúdrejší a každý je múdry aj hlúpy svojím spôsobom a tomu treba prispôsobiť aj tú okolnosť. No. Ja myslím, že keď nemáte negatívne odozvy na svoju osobu alebo na svoju prácu v živote, tak ste pravdepodobne mŕtvi, pretože človek, ktorý proste niečo robí, čo rezonuje alebo vzbudzuje nejaký záujem, takisto aj v súkromnom živote, poznáme to zo života. Ak vás niekto teda nebere aj tou zápornou stránkou, tak ako keby ste neexistovali. Takže je to prirodzená súčasť života, že stretávame sa aj s takýmito názormi. Dostávame práve naopak asi 95% akože práve tej pozitívnej spätnej väzby, čomu nie, že som není veľmi naklonený, veľmi sa tomu tešíme, ale tá konštruktívna kritika by možno trošku by bola akože cennejšia, keby jej bolo trochu viacej, ale podstatné je, že tí ľudia nám dávajú naozaj pekne akože najavo, že to, čo robíme, sa im páči a veľmi nás to potom motivuje ešte viacej, povedzme, to, čo sme získali späť, podobe tej dôvery, lebo ľudia si u nás niečo aj kúpili, tak potom u nás to motivuje, že ešte viacej proste vytvoriť niečo ešte cennejšie, ešte niečo viacej pre tých ľudí, pýtať sa ich názor a tak ďalej. Prispievame ľuďom k lepšej kvalite života, čo je, myslím si, že absolútna vec, pretože môžeme pomôcť vždy jednorazovými záležitosťami, ktoré potešia, neviem, nosíme veci deťom do detských domov, ale to nikdy nie je také, ako keď niekomu dokážete ovplyvniť jeho každodenný život a naozaj zvýšiť kvalitu jeho života tým, že je zdravší a je do konca života už v podstate na tom dobre.